8. A je to druhá pozícia. 70 som si viezol. No, pred posledným sektorom. A ten má okolo 35 tisíc, či 37, či koľko. Ja som mám trajšku. Ja som tam ešte dal dobre, ale čo hovorím. Čas. Som zvedavý na prvú zákrutu. No teda ja si zvedavý. A aj na druhú. Tam musíš ísť zvonka do tej ideálnej stopy. 15 minút. Ešte asi. OK, Slavo, podobne. Priprav sa. Zelená vlajka. Ide ti po pravej. Pekne to podaš v smere. Stráž si stop. Žltá bacha z oboch strán, zelená môžeš ísť. Stále je vedľa teba. Pekne to podrž, ľavo bacha z oboch strán. Pravá čistá. Čistý vstup, dávaj si viac pozor. Rovnou pravo. Pravovodné. Toto bol pak zlíšná. Získaj tie pozície späť.
10 minút do konca. Medzera medzi tebou. Príjem. Za tebou je 1,1.
pozícia a máš to za sebou. To za výrazy v tom čete. Ako? Že čo sú to za výrazy v tom čete? Ja. A neviem, prečo sa mi to auto tak odlepilo z letiky. Ja doma je na štarte ubehli, druhý som štartoval a do prvý zákrut by som vyšiel. To, druhá pozícia. Dvanácti tuším, no. Ale keby som dal svoj najlepší čas, tak som osmi. Takže aj tak v pohode. Koľko sme to palivo brali? 30 litrov? Je to, keby som vedel teraz. Dobre, 31 to na 12 kôl. A 11 kôl maximum by sa malo ísť. No, ale daj ja radšej, vieš, istota, istota. Dúfam, že ma zase ubehnú na štarte. Ja ti. Ecclestone píše, že good luck. No. No. A koho som dá v prvej zakrute. Thank you.
predsa. Vyhodil viac hlavy do seba. Vyhodil druhý volant, vyteží, žra vypnutá. No. Ale volant furt drží, ako keby je ten nicom hlavu. Napísal, že má ticho. To aj nie je ten človek, ale to musíš to pochopiť. Zelená v treťom sektore. Máš za sebou polku preteku. Palivo je v pohode. Thank you.
pridať, ale v istý násobok. Ti normálne crashla hra, lebo ti úplne vyplo, alebo niečo aspoň napísal? Nič, nič, vyplo hru iba. Volant furt krútil, držal ma do strany, lebo zakrúťa ma vyplo. Aj. Aj cez pravcu úlohu, keď som dal, tak tam nebol už tento race room. Všetko bežalo, len race room vyplo.
Ha, teraz budem mať plus, lebo za mňou je ten Conclaves, ten má 2200. A priemer bol v tomto závode 1900, tak ako ja mám. Skoro som toho prvého dobehol. Bol už 5 sekúnd predo mňou pomaly. A v poslednom kole urobil